Čaukovidia, vítajte už 4. dielu Let's Playa z hry Minecraft. V tomto diele by sme chceli behnúť do jaskyne a širšie ju preskúmať, vyťažiť nejaké železo, po prípade iné kovy, napríklad rudy, alebo lapis lazuli, alebo kebyže nájdeme diamant, tak sme celý happy určite. Be happy. Kto má torče? Ja, 2 staky. No a ešte sme tu zase v troch. Dagon, Martinus a ja, Andri. A ideme na tú výpravu. Otázečka, z čoho sa robí mapa? Musíš dať kompas a papiere. Koľko vás tak natáčame? Lebo hodila by sa na mapa, lebo sme minule nenašli tú vec. Chalani, koľko vás tak natáčame? 2 minúty? Minútu a pol, neviem. Lebo ja som to zabudol dať, ale už to mám zapaté, takže asi dáme tomu, že o minútu viac. No tam máme ryby. No poďme, hej, kde ste? Moje oco. Asi sa Kde ste, nasral. Martinux, tu si dobre, poďte za mnou. Však aj Dagon vie, kde je tá ona jaskyňa. Tak najprv musíme nájsť hentu. Kamennú stupiditu. To je hentam. A stade sa musíme vydať. Zas som vás stratil. Vajíčko. Celý ty. No čo ti poviem. To hovorí, že aj u mne občas. Presne, lebo vy v Minecrafte sa neviete orientovať. Akože viete to hrať, ale vždy keď sa stratíte, neviete nájsť cestu naspäť. Však ja som bol úplne inde a našiel som cestu domov. Dobre, som v ďalšom tom. Hele, našiel som uhlie. Jaskyňa, poďte sem, ideme dnu. Počkajte. Martinux osvetli jaskyňu, alebo kto má torče? Ja. Dobre, Martinux osvetli jaskyňu a ja tu stražím Dagona. To čo je? Čo vidíš? Mám si sa prekopal. Do ďalšej diery, nevadí. No poďme za Martinuxom, Dobre, zober to už idem, uhlie. počkaj ešte jedno uhlie, dobre. Poď, ideme. Tu je Martinux, dolu. Milión štrku. Ešte aj schody som vyrobil. Čo tam je? Konečne bola tá poriadna jaskyňa. Iron. Ježiš, hlava. Super jaskyňa! Pekno. Osvetlite hento. Osvetlite to hentam. Martinux, poď sem. Nech sa Dobre, nám ja dá medzi tým jaskyňa. začnem kopať. A ja kopem, železo a Ježiš, zapalil som sa. Tuto to osvetli. A tu je ďalšia jaskyňa. Osvetli mi jaskyňu. Behni. Aj dolu, behni. Chod dolu. Osvetľuj. A pozor na zombíkov a také veci. Počkať. Nebezpečné. To je štrka, tak nič. Iron. Natáčam ešte len 3 minúty 20, no to je taká štvrtina. Východ z jaskyne. Toľko Východ, ale čo tu je? Výborne iron. To je výborné iron. Máme tu oné uhlie. Dagon, kde si? Andy, ťaž uhlie. Ešte nad nami bolo, tu je. Mám veľa uhlia. Aj Už my? mám 25. Ja 7, ale ešte... A singli mám 18 takov. Torču som rozbil. Dobre, už idem za mami. My sme na druhej strane. Potom vyrobíme hlavne ironové krompače, nech. Máme. A ste zmizli. Ideme objavovať ďalšiu jaskyňu, poďte, ideme dolu. Tu druhú? No, To bola. Tá vyzerala tak, že by tam mohlo byť opustené doly. však to a o to mi ide, musíme nájsť dobré veci. Tam sú... A nie je tu láva, pozor. Ja viem, ja som sa už stihol zapáliť. Dobre. Creeper! Kuziaka. Ja nemám meč. A nie, A ja nevadí. mám. Osvieť to. Osvieť Je tu to, Martinux. Osviete to, Ja zabijeme ich zabijem, ale spoločne ich zabijeme, mám meč. A ja mám krompač. Poďme, osvetľuj. Martinux. Ale dačkaj. Ježiš, už som nebezpečenstvo. Traja, poďme, zabijame. Nech ten creeper bachne. Abo nech strelí do creepera, potom z neho padne platňa. Streľujú do creepera, výborne. Ja som mŕtvý, zoberte moje veci. Ja tiež akože dlho nevydržím. Je tu meč. Ja mám meč. Zabil som ho. Zobrali ste moje veci? Myslíš, že ho zabije? No, ja som mŕtvý a ja. Dagon, zober Martinuxové veci. Dobre. Aj moje. Druhý creeper. Sekni do ňoho a odskoč dozadu. Sekni a odskoč dozadu. Dobre.
Máme sa. Len problém je, že nemáme brnenie, takže mne míňajú strašne veľa skeletoní. Joj, nedá sa mi dostať z to. Dobre, už som. Dagon, máš meso? Mám všetky vaše veci. Tak čakaj tam. Sakra, začal som horeť. Čakaj tako do vody. Sakra! Nestihol som, výborne. Všetky veci sa nám respawnili, ja Žano, tak ťa zabijem, Dagon. Však máme ešte 5 minút, kým sa respawnú. Áno, ale ak padli do lavy. To máš pravdu. A bol som pri lave. Sakríš. Andy, choď, prosím ťa, zober moje veci. Však ja bežím, ja už tam idem. Len či tam neboli ďalšie príšerky. Poďte aj vy do tej jaskyne. Takže diváci, toto bude akčnejší diel. Pár failov. Pajíčko. Nevadí, aspoň pre nich zaujímavejšie a zabavnejšie. Neviem teraz je to. Jo, sú tu tie veci. Ale Ja asi budem nie bežať, aby som všetky, neprispel čo? Hunger Mal som Barom. ich tam veľa. Koľko máš uhlia? Žiadne uhlie, mám 18 železa. To asi poviem. Tak ja som už u vás. Uhlie nevadí, keď nemáme. To sa zaobídeme, to nájdeme hneď, ale... Pozor, skeleton! Ale dúfam, že máš môj mečík. Mali sme tam. Ja mám 2 meče. Dobre, jeden mi daj. Jeden je môj. Martinux má meč. Poď sem, tak on, hodím ti meč. Ďakujem. Poďme zabiť toho skeletona, poďme zabiť toho skeletona. Počkaj, ste išli na ktorú stranu? Aha, tu ste. Inak, mohli by ste zavrieť tú hlavu. Veru. Máš nejaké? Martinux, osvetľuj, lebo nás to tu všetko Ale nemám pozabíja. turče. Martinux, nevíš hrať Minecraft? Viem na Minecraft, Kam ale nemám ideš? turče. Kde si? Stratil som táto si. Ja mám torče, dobre, ale zapkaj tú lávu. Počkaj, čak si tu len ty, Dagon. Dobre. Zapkal som lávu. A ideme dolu, osvetľujem, poďte. Ho, nevidím, kde? OMG. Á, Yes! creeper. Hej, ty si... Ide k nám, ide k nám. Andy, teba to asi buglo, bo ja ťa nevidím. Dal si torču a ja nevidím ťa. Však lebo som za tebou. Ale ty si tu iba, ja ťa nevidím, vidím iba Dagona. Tak si slepý. Nie, ale vážne to A ja nejaký vidím bug. zombíka. Nevidím. A obidvoch vás vidím. Poďme dolu a zabijeme toho creepera. Nech tam padne. Padni tam. Skap. Mal som mŕtvy. Martinux. Idem za tebou, Andri. Please, zachraň mne. Čo? Prečo? Zachraň ma. Jo, vypadol zemiak. Môžeme ho zasadiť. Jaký zemiak? Mám tvoje veci. Ideme dolu do jaskyne, nie? Alebo tento diel už by sme za chvíľku mohli ukončiť. Creeper. Asi vybuchol. Nevybuchol. Poďme naspäť, rýchlo chodte preč. Von. Tu Keď sú sa mi veľké podarí. veci. Kost. Ko? Drháme von. Akcia, ale potrebujeme ironové veci. Aj meč a tak. Nedostanem sa von. Kade? Myslím, že som objavil novú jaskyňu a sú to nejaké schody. To by mohla byť šanca, že nájdeme opustený dom, lebo je to také akoby do schodov. Poďte sem túto hore. Dagon za mnou. Kam? Hore. Aha, už si vykopal. Vonku je tma pomaly. Mohli by sme ísť domov. Kde je Skyblock? Ja ho nevidím. Aha, tam je. Dobre, snad nás nezabijú. Snáď, ale ja si pre istotu chytím. Lebo ja mám do- ten zemiak. Zasadíme ho. No neviem, ešte som to neskúšal. Není Zase- zemiak z tej novej updateu. Ideme Je. opak, nie. Je aj mrkva je Aj tu. mrkva, no. Aj No, veľa, počuj, ešte Tá nejaké to nie, veci. tu je džungla, tá je. Tade. Dagon, kde si? Džungla. A idem domov. A ja? Ja vyrobím podlahu. Ten zombík až podozrivo vyzerá ako Steve. Naháňa ma zombík a nechcem ho zabíjať. Prečo? Už aj skeleton. Tu je, ja ťa vidím. Zomboň. Zdechni, nemám na ňo čas. Dobre, Tu som videl skeletona a poďme domov rýchlo, lebo ma... Creeper!
Ježiš, to mi laguje, Fakt, čo že ťa ani nič nezabil. nevidím. Pane Bože. Nie, ale mám všetko. Iron. Ó, creeper! Modrý. Keď bude rúžový, tak ho nezabíjaj. Prečo? To je priateľský. Ale to musíš mať mod. No to je tiež pravda. Idem domov. A čo vy? Obehol som Dagona. Ja tu skáčem. A mám želesko, mám želesko. Ježiš, prečo nevidím nikoho ani Dagona? Aha, už ťa vidím. No, to bol asi nejaký bug. Prosím ťa, hoď mi moje veci. Neviem, ktoré sú tvoje, dám všetko do česty. No, ja si to potom vyberiem. Ale moje meso si nechám. Toto moje, zemiak, super. Krompač môj. Poďme sa vyspať a zoberieme Poď to môj. obilie. Dobre, koľko je minút? 10. No 11. Dobre, ešte máme trochu času. Odontra. Zasadíme ešte ten zemiak. Potom, keď bude deň. Martinus, zľahni si. Tak Presne. spím. Jach. Je ráno, idem zozberať obilie a idem asi roznožiť kravy. Až sa bude dať. Ale za chvíľku asi zväčšíme farmu, pretože mi padá oveľa viac tých sadeníc, ako sa tam mestí. Padlo mi až 8 W. Kam mám dať tu Mám tie 9 zemiaky? papierov. Sem tu. Skús dať zemiak. Dal Dobre, si? tu. No, tento. Taký iný. Kostný moučku nemáme? Máme 6. Na ten zemiak by sa mi použil. Počkať, nemám jedlo. Kde je zemáčik? Ja ho idem zväčšiť. To sa pozriem. Poďte sa pozrieť, jak vyzerá ten zemiak. Poďte sem. Počkaj. No, idem. Pekné Poďte. sú. Vidíte ho? Lol. Mám 3 zemiaky z toho a jeden zasadím, ale sem nie. Vytvoríme v ďalšom dieli ďalšiu farmu na zemiaky. A idem krávy roznožiť. Počkaj, ešte to nerob. Chcem, aby to Môžem? videli. Môžem to Rýchlo, obilie sem a poď. žiriastvo? Lebo to prestane. A ideme, už sa roznožujú. Vidíte, jak sa boskajú. Á, dostal som skúsenosť. Máme ďalšie malé kravčiatko. Presne. No, Tak, toto to je použijem. všetko, čo v dnešnom dieli uvidíte. Myslím, že tento diel sa celkom podaril. Čo myslíte? Presne. A ja si Konečne to myslím, že začína takto byť diel bol- zaujímavé. Ale už by sme mohli končiť 13 minút. Súhlasím. Takže poďme domov. Idem, len tu zasadím. Viete, čo by som chcel? Čo? Pohľadiť. Dagon, přijmi môj rúži. Díky. No poďte sem, no dobre. Týmto by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Uvidíme sa pri 5. let's play z hry Minecraft, alebo prípadne pri inom let's play z inej hry. Presne. Určite ja s Martinuxom budeme natáčať Forko. Drakensang. Alebo Drakensang. Presne. No dobre, čauko. Čau.